Čaute jogini, vítam vás pri našej rannej 15-minútovke, ktorá vás krásne zobudí, rozprúdi energiu vo vašom tele a je to proste perfektný štart do nového dňa. Poďte na to. Usaďte sa každý do akéhokoľvek sedu. Pokročili jogini môžete už plný lotos, ostatný polovičný alebo obyčajný príjemný skríženie, super. Srovnajte krásne trup, pozor, aby ste sa neprehli v tej bedernej oblasti, vždycky zatiahnuť kostrč a rebra. Pocitovo sa vytiahnite hore zatemenom hlavy, sedacie kosti zatlačte dole. Dlane položte na kolená, spojite palce ukazovačky, ostatné tri prsty ostro smerujú dole. To najdôležitejšie jogín je dých. Ovládať akúkoľvek dýchovú techniku, tak môžete ju použiť. Pokiaľ iba s jogou začínate, tak úplne stačí, keď budete dýchať nosom a srovnáte dĺžku nádychu, výdychu. Vždycky si spomente, dých je najdôležitejší a do toho budeme vkladať asány. Poďme na to najskôr také tie, ktoré vás proste prirodzene zobudia. Prepleťte prsty a uvoľnite zápestia na jednu stranu, na druhú. Vytiahnete sa z pasu, okno sa tam tak pohúbte zľava doprava, zakrúžte si pánvou na jednu stranu, na druhú stranu, potom s výdychom dlane pred tvár, maximálne zagulatenie, pritiahnete to brucho čo najviac ku chrbátu a potom sa ešte pohúbte zľava doprava. Je veľmi príjemné, stále aktívna brušná stena, aby ste si chránili bedra. Potom s nádychom hore a 4 základné pohyby vášho chrbátu predklon. Zatiahnite pupok a pomaličky dole. Pozor, aby ste nepretočili ruky, stále pocitovo ich tlačím dopredu, čelo na zem. Keď to nejde, ostanem v tej polohe, kam vás pustí telo. Na ďalší nádych, opäť aktívnou brušnou stenou, vidíte hore a protipozícia k tomu je záklon. Dlane na zem, prsty von od zadku, ukážem z profilu, aby ste lepšie videli a ideme do záklonu. V záklone otvárate hrudnú pátež. To je táto, pripnutá rebrami o hrudník. Takže pozor, nie som rovno, ale krásne sa vyhrbím. V tejto časti nezakláňať hlavu, ale zacúvať bradu. Predýchnite. A na ďalší nádych už pomaličky na stred, ďalší základný pohyb a to je úklon. Pravá ruka vedľa sedacej kosti, ľavá ruka nad ľavé ucho potiahnem. Kto je pokročilejší, môže dať už celé predloktie. Pozor, aby vám ale nevyskočila ľavá sedacia kosť. A potiahnite, aby tam bola vidieť aktivita. Pohyb ide z pasu a svaly medzi jednotlivými rebrami sa pohybujú pohľadom na ne. Na ďalší nádych na stred a druhá strana. Opäť začnite najskôr len dlaňou, pravá ruka nad pravé ucho a proste také príjemné ponaťahovanie. Potom prechádza na predloktie, aktívna brušná stena, stále pohľadom na ne. A neustále hlboký nádych, hlboký výdych, nech vás prevádza to vašou praxou. A potom pomaličky na stred a uvoľní. A najpríjemnejšia rotácia. Pri rotácii vždy dávajte len pozor, najskôr rotujeme vpravo, potom vľavo. Pravá ruka za chrbát, nie moc ďaleko, tesne za zadok. Ľavá ruka na pravom kolene a s nádychom sa vytiahnete za temenom hlavy, to by vám malo pripomenúť srovnané ramená, srovnaný trup a s výdychom rotujem. Vždycky pozerajte v smere pohybu, to znamená teraz doprava, lebo práve ten pohľad vám ešte ten trup dorotuje. Je to krásna asana na zobudenie trávenia, čo je skvelé takto na ráno. Nádych na stred, druhá strana, ľavá ruka za chrbát, pravá na ľavom kolene. S nádychom vytiahnem sa za temenom hlavy a s výdychom zarotujem pohľad skrz ľavé rameno. Stále hlboký nádych a výdych rotácie. Výborne, potom pomaličky na stred, povolím, rozmotám sa zo svojho sedu a ideme do kočky. Kočka. Jogín kolena, šírka vašich bokov, pánové kosti, kolena. Nohy, nie prsty, ale skúste už pokladať nárty, aby tým začali sme masírovať vnútorné orgány. Nespájať chodidlá, stále šírka bokov. Dlane pod ramená, prsty do široka. Pozor na hypermobilitu v lokťoch, neprehýňať ich, ale jemne pokrčiť. Neutrálna poloha, vydýchnite a s nádychom. Obratou po obratli hlava kostrčku stropu a výdych naopak. Brada, hrudník, maximálne zagulatenie. Také proste prirodzené, jednoduché zobudenie toho chrbátu. S nádychom lopatky k sebe. Nazývame retrakce v ramenách a naopak, keď oblasť medzi lopatkami hore, to je tzv. Protrakce, keď máte aktívny stred tela. Ešte raz hlboký nádych, hlava kostrč a hlboký výdych, maximálne zagulatenie. Výborné. Neutrálna poloha. Keďže je ráno, poďte pripraviť zápestie na celý deň. Väčšina z vás robíte samozrejme s počítačom od rána do večera, takže je to také príjemná asana proti syndromu karpálneho tunela. Pretočíte prsty pred kolená a dosadnete. Na čo tu dávajte pozor? Jogíni tu, pozor, aby vám neušli tie prsty do strany.
Čo sa týka vzdialenosti, plus minus 10 cm. Pokiaľ zo začiatku to nejde, tak ostanete zadkom trošku vyššie. Vždycky akoby zrešpektoval svoje útelo. Potom pomaličky naspäť, a druhá strana je ťažšia. Žbet dlane položím na podložku a pomaličky dosadám. Túto asanu naozaj pravidelne je tu veľmi dôležité práve v dnešnej dobe, kedy všetci stále robíme s počítačmi a stále chodí. Potom pomaličky naspäť, po ceste, naspäť do kočky si vytrastie tie ruky a v kočke na ďalší nádych už prsty na nohách do podložky a vytiahnite sa do svojej prvej strechy. Ruky ako ramena alebo trošičku širšie, nohy šírka bokov. Prešlapnite pravé, ľavé chodidlo, vždycky výdych, peka do podlahy a rozpohybovať krásne panvu, hamstringy. S ďalším nádychom na vysoké špičky a zakružte na jednu stranu, na druhú stranu, sú pekne uvoľnení, popukali, výdych, pekne do podlahy a rotácia. Pravá ruka na stred podložky, vždy si predstavte takú pomyslnú čiaru, ktorá tam je, položí, a ľavá ruka začne s pokročilými. Chytím petu, rotujem. Keď to nejde, chytím lítko, koleno, stehno, pokrčím kolena, keď som začiatočný. Každý si vyberte vlastne polohu, ktorá vám vyhovuje a predýchnite. Opäť nádherná rotácia v trupu a zase zobudenie toho tráviaceho ohňa. Nádych na stred, druhá strana, ľavá ruka na tú stredovú čiaru, práva zasa podľa možnosti svojho tela a rotujem. Nezabudnite, že počas celej praxe stále aktívna brušná stena. Neustále to na hlboký nádych, hlboký výdych. Výborne povolte a už malými krokmi dopredu. Dopotrebuje krčiť kolena, do začiatku je to úplne prirodzené. A s ďalším nádychom ešte pokrčte kolena, brucho na stehna, zozadu preplete prsty a na ďalší výdych dopínam nohy, púšťam ruky za hlavu a ešte rozpohybovávam ten ramenný pletenec s takými malými pulzami. A na ďalší výdych dlane vedľa chodidiel a pomaličky obratom po obratky do stoja. Spojte dlane, hlava voľne padá dozadu a vydýchnem Samastiti. Ste prirodzene tak zobudení a môžeme ísť na samotnú praxi. Pozdraví slnka pri takejto skrátenej praxi 15 minútovke, jeden pozdrav Ačkový, jeden Bčkový. Poďme na to. Vykročte na začiatok podložky, skontrolujte svoje telo, ramena, boky, ideme na prehnutie do lordózy alebo naopak takéto vyhrbenie v kyfóze, brada zacúvaná, vydýchnite a ideme na to jedenkrát Surya Namaskara a pozdrav slnci a nádych, ruky hore a po hlavu. Výdych, dlane zem, hlava na kolena. Kto potrebuje, krčie kolena. Vytiahnite z pasu, môžete odskočiť, alebo možno z začiatku z rána je lepšie iba odkročiť a čakarangou dole. Lokte vedľa tela, kto by potreboval chodiť cez kolena. Pes hlavou zhôru nádych, boky, stehná od zeme po hladkú stropu, cez nárty, pes hlavou dolu výdych. Tu je vždy dobré trošku prikročiť a potom rozdýchať. Jogini, kto cítite, že ešte nie sú päty na zemi, vôbec nevadí, pokrčím ich, ale pokladám brucho na stehno. Vždy si musíte v tejto asane uvedomiť, že pes hlavou dolu vám uzdravuje chrbát. To znamená s každým výdychom zabrať do dlaní a pociťovať, že ho predĺžujem, že predĺžujem tie svaly medzi jednotlivými obrátlami. Na ďalší nádych pohľad dopredu, buď vykročím, alebo môžem skúsiť skočiť, to je lepšie, na také zobudenie energie. Výdych, hlava na kolena, hlboký predklon a na ďalší nádych ideme hore do stoja, pohľad ku stropu a vydýchnem Samastiti. Bčko už výživnejšie, poďme na to. Pokrčte kolena, pozrite, že do Utkatasany, nádych, dlane zem, hlava na kolena, výdych. Vytiahnite z pasu, buď odkročte, alebo kto je pokročilejší, už môže skúsiť odskočiť do čatarangy. Bez hlavou zhôru nádych, bez hlavou dolu výdych. Výborne. Ľavé chodidlo dajte na stred podložky a vykročte pravou nohou medzi dlane alebo v kľude aj ďalej a vytiahnite sa s nádychom do bojovníka 1. Pohľad na konečky prstov. Výdych, dlane zem, noha dozadu. Čakarangou dole, opäť lokte vedľa tela. Bez hlavou zhôru nádych, kolená stehná od zeme. Bez hlavou dolu výdych. S ďalším nádychom pravé chodidlo ostane na zemi a ľavým vykročiť medzi dlane. Bojovník 1, pohľad na konečky prstov. Výdych, dlane zem, noha dozadu, čakarangou dole. Keď niekto iba začína, v môžete použiť kolena. Stále pozor, nelokte do strany, ale vedľa tela. Bez hlavou zhôru nádych, bez hlavou dolu výdych. Výborne. Opäť 5 dýchov. Zaberem do tých dlaní. Prenesem tam tú váhu tela na tie zadné chodidlá. Hlavou si v kúte zakývajte. Áno, áno, nie, nie. To je veľmi dôležité mať uvoľnené trapézy. Pravé zacúvaná, pohľad na pupo.
Stále ten hlboký nádych, výdych do hrude a na ďalší nádych pohľad dopredu, jemnúčku krok alebo stop. Nádych, hlava na kolena, Uttanasana výdych a s ďalším nádychom držte kolena, pozícia židlo Uttanasany a vydýchnite Samastiti. Výborne, samotná praxe. Bojovník 1. Pravá noha vpredu, ľavá vzadu, boky v rovine. Nezabudnite ísť hlbšie, lítko, stehno, 90 stupňov. Pridajte ruky, brada zacúvaná, pohľad na konečku prstov. Nielen v tejto asáne, ale v každej sa snažte vydržať takých 5 dýchov, aby to telo vlastne stihlo prijať tie benefity z tej danej asány. S výdychom ruky dozadu, prepleťte sa prsty, otvorte hrudník a idem dole. Brada v hrudníku, aktívna brušná stena a rolujem, obrátam povratky do hlbokého predklonu. Opäť jemne pulzujem tými rukami, pozor, aby ste nespadli, zatlačte obidvoma palcami do chodidia, predýchnite a s ďalším nádychom. Dlane na zem, odkročím. Opäť vyberám si čatarangu, buď plnú, do už masilu, ostatne cez kolena. Nádych, bez hlavou dolu výdych a hneď druhá strana. Ľavé chodidlo medzi dlane, práve vtočené dovnútra, Virabhadrasana 1. Tu opäť pozor. Trup, kolmo, neprehyňať sa ani na jednu stranu. Stehno, lítko, 90 stupňov. Pohľad na konečky prstov a na ďalší výdych, už ruky dozadu, otvorte hrudník a rolujem, obrátam povratky do hlbokého predklonu. Opäť pulzujem dle možnosti svojho tela. Pozor, nespadnúť, pohľad na pupok, predýchnúť a na ďalší nádych. Dlane zem, odkročím a čatarangou dole. Pri čatarange vždy vydychujem, bez hlavou z hôru vždy nadýchujem a počkáme sa hore. Teraz sa chvíľočku oddychneme v streche, každý vo svojej verzii, hej, v kľude pokrčenými kolenami alebo propnutými nohami a s ďalším nádychom bojovník 2. Práve chodidlo medzi dlane, ľavé, tento raz 90 stupňov chodidlo, rovnobežné s tým zadným okrajom podložky. Ruky natiahnuté. Pozor, aby ste nemali v strese lopatky, okay? A ramená nadvihnuté. Horná časť tela povolená, aktívne sú ruky. Pomaličky klesám hlbšie a s ďalším výdychom pravá dlaň, vedľa malíčku pokročí celá dlaň, ostatne v kúde len prsty. Ľavá ruka nad ľavé ucho, pohľad do dlane. Nádych a výdych, otvorím hrudník viacej a viacej ku stropu. Pohľad ku dlani. Ľavé koleno tlačí do pravého, rameno zase krásna asana, otvárajúca srdce, posilujúca sebavedomie. S výdychom dlane zem, odkročím, čatarangu dole, bez hlavou dolu nádych, bez hlavou dolu výdych. Druhá strana, ľavé chodidlo medzi dlane, pravá 90. Virabhadrasana 2. Stále aktívna brušná stena. Klesám vždycky trošičku hlbšie v každej asáne, vždy s výdychom. Potom ľavá dlaň vedľa malíčku, pravá ruka na pravé ucho, Utthita Parshvakonasana. A už otvárajte ten hrudník, čo to ide. Taká častá chyba tu. Tento hrb na tej pravej strane je vždycky hlbšie, aby od konečkov prstov po petu to bola taká jedna línia. Výborne zatvorte, dlane zem, noha dozadu, čatarangou dole. Bez hlavou zhôru nádych, bez hlavou dolu výdych. Bojovník 1. Opäť pohľad vás vedie, pozriem a vykročím s nádychom hore. Predýchnem. Nezabudnite, že tá ľavá noha má 45 stupňov vzadu. Ideme hlbšie a s výdychom parivrta. Tak krásne zobudí trávenie, ten tráviaci oheň, to sa takto na hranu super hodí. Ľavá ruka ide z vonkajšej strany pravého chodidla. Pravá ruka sa propne. Táto verze je pre pokročilých. Pokiaľ ešte ruka nejde na zem, môžete dať dlane na seba a v tom prípade zabrať dlaňami medzi prsia, pozerať hore a predýchnuť. Každý vo svojej verzii. Parivrta Parshvakonasana, hlboký nádych, hlboký výdych. Super, a zatvorte. Dlane zem, noha dozadu, čatarangou dole. Bez hlavou zhôru nádych, bez hlavou dolu výdych. Druhá strana. Pozrite dopredu, vždycky pohľad vás vedie, takže kam pozerám, tam idem. Ľavé chodidlo medzi dlane, práve vtočené dovnútra, Virabhadrasana 1. Nadýchnem a idem do tej parivrty. Vždycky aktívna brušná stena a výdych, keď ideme do skotu. Pravá dlaň z vonkajšej strany ľavého chodidla, ľavá ruka sa propne a už rotujem dla možnosti svojho tela. Keď cítim, že ešte táto verzia nie je pre mňa, vyberám si s dlaňami medzi prsia, predýchnite,
Výborne. A s ďalším nádychom dlane sem, noha dozadu, čakranga dole. Bez hlavou vzhôru nádych, počka a pomaličky prechádzame na zem. Takým jednoduchým ranným spôsobom. Vytiahnite holene, prekryžite ich a len pomaličky prejdete do pozície hole Dandasana. Pozície hole, nohy propnuté, chodidlá vo flexi, dlane pod ramená a brada do hrudníka. A 5 silných dýchov. V tejto asane už telo vie, že ideme do záveru. Hlboký nádych, hlboký výdych. Výborný. Paschimottanasana. Ukazovačkom prostredníčkom chyťte palce. Tu taká najčastejšie zdvihnete ramena. Hej, posledná voľním, ale naopak. Aktívna vzdušná stena a idem dole do hlbokého predklonu. A stávam nádych a s výdychom hlbšie, hlbšie. Tak ako strecha, táto pozícia vám uzdravuje ten chrbát, hej? Takže musíte tu cítiť ten pocit takého toho predĺženia s každým výdychom. Na ďalší nádych otvorím hrudník, výdych, povolím a záverečná asana, pravé chodidlo, vedľa ľavého kolena, ľavú ruku propnem, pravá dozadu a rotujem. Toto sú všetky rotačné pozície, sú skvelé na to, trávenie, naozaj to má problémy s trávením, majú vyžmýkať tú brušnú stenu. Zároveň je to veľmi príjemné na celú chrbticu. Nádych na stred, vymením. Pravá noha propnutá, ľavú pokrčím a ide z vonkajšej strany pravého kolena. Pravá ruka ide skrz, nechám ju prepnutú. Pozor, nezabúdajte na tú nohu na zemi, že je aktívna. Ľavá ruka za chrbátom a rotujem. Pohľad skrz ľavé rameno. Hlboký nádych. Hlboký výdych, opäť ostávam aspoň na tých 5 dýchov a na ďalší nádych už pomaličky na stred a uvoľním, výborne. A potom už iba cez stehno, kedy pritlačím stehno na brucho, prejdem pomaličky do lahu, pravým chodidlom šlapním ešte na ľavé stehno, pravá ruka upozorná, ľavá na kolene nádych a s výdychom koleno vľavo, hlava vpravo. Tu dávajte iba pozor, aby vám nevyskočilo pravé rameno, malo by byť na zemi a pohľad ide vždy naopak ako noha. Príjemná spinálna asana pred relaxom, nádych na stred a vymením. Ľavé chodidlo na pravé stehno, ruka drží koleno, nádych a s výdychom koleno vpravo, hlava vľavo, opäť kontrolujem tie ramená na zemi, stále hlboký nádych, hlboký výdych, výborne. A potom už pomaličky na stred a záverečný relax. V záverečnom relaxe otvoriť dlane, uvoľniť sa, zatvoriť oči a ostať na tak dlho, jak vám príjemné. Aspoň chvíľočku, aby vlastne to telo prijalo benefity z tej celej praxe. Tak, a potom už vyskočiť poriadne raňajočky po praxi a užiť si celý deň. Namastičko, budem sa tešiť pri ďalších našich jogových videách.